Dobre, dá to, stačí. Daj kávy. Dopredu, poďte, padlujeme. Moju plakavu. Dobre, a dopredu? Dopredu. Zaberme. Počkajte. Dobre. No, no, prendo. Odkiaľ? Láska.
Polska, Bystrica. Polska. Dojedete. O, poďme, po nás. Aj dá sa zabera, lebo môžete vlastne cez kameň, za kameň a potiahnu tak. Niekedy páč sa aj, ako ona hovorí, dobre hovorí. Nie dobre. Čo tu je pán domácnosti? Ja sa odnosom do vás vedú. Vai dopredu. Dobre, stop. Na areáli ste boli? Na kanáli ste boli? Pár roky bol zadu asi. To nikdy nám zás nevíde, lebo keď už začne maja, tak pláhame každý tade, takže... Aha. Tak sme chceli, že toto skončím a pôjdeme tam, ale... Teraz tam nejaké protivnie. Hej. Aj tak väčšinou, keď sa robíme tu, tak nechodíme na kanál. Že kanál robíme cez leto, keď tu už nie. Neviem, či som nebol s vami na kanáli. Neviem. Poďte dopredu. Dopredu musíme ich počkať niekde za to. Nie opačne.
dopředu. Dopredu môžete teraz. Dobre, stačí. Nemusíte ťahať von vodu, ja by. Sme schopne? Ja nikdy ideme počkať. Vidu. Nie. Môžete odraziť predok. Ale... Dopredu. Dobre, stop. Dopredu ideme. Dopredu. Dobre, dopredu. Stále za